Terchová sa rozprestiera na severe Slovenska medzi Krivánskou Malou Fatrou a Kysuckou Vrchovinou v okrese Žilina. Je typickou kopaničiarskou obcou s veľkým počtom osád. Svojou geografickou polohou je známa ako turistické centrum Malej Fatry. Prvá písomná zmienka o obci sa datuje do roku 1580, v súčasnosti je známa hlavne svojou kultúrnou tradíciou a ako stredisko cestovného ruchu. Terchová je rodiskom mnohých významných osobností, za všetky spomenieme spisovateľa, právneho historika a knihovníka Adama Františka Kolára a legendárneho zbojníckeho kapitána a ľudového hrdinu Juraja Jánošíka. Pri príležitosti 330. výročia jeho narodenia bol v roku 2018 v jeho rodnej osade u Jánošov slávnostne sprístupnený symbolický rodný dom. Od začiatku 60. rokov minulého storočia obec každoročne organizuje folklórny festival Jánošíkové dni. Vystúpenia sa konajú v amfiteátri nad Bôrami a na ďalších pódiách v obci. Súčasťou štvordňového podujatia býva aj slávnostný koncert a omša za nositeľov tradícií, divadelné predstavenia, premietanie filmov a konský vozový sprievod. Terchová je rodiskom celej plejády vynikajúcich muzikantov. Jedného z nich, gitaristu a člena skupiny Arzén, Paľa Cabadaja, sme sa opýtali. Čo pre teba znamená Terchová? Hlavne domov. Ja tu žijem 50 rokov a viac. No a hlavne je to jedna krásna dedina s krásnou prírodou a pre mňa aj veľká inšpirácia. Takže Terchová je domová inšpirácia. V roku 2015 bola návštevníkom sprístupnená 30 metrov vysoká rozhľadňa Terchovské srdce. Autorom návrhu je známy ľudový umelec Alojz Mucha. Inšpiráciou mu bola rekvizita Šibenice, ktorá stála v roku 1935 pri nakrúcaní dnes už legendárneho Jánošíka s Paľom Bielikom. Nachádzajú sa tu tri terasy, z ktorých je výhľad na Terchovú a okolité vrcholy Malej Fatry. Terchová je dokonalým východiskom na túry do krivánskej časti Malej Fatry, ktorá sa zaraďuje medzi najpríťažlivejšie pohoria na Slovensku. Vrátna dolina je plná značených turistických chodníkov rôznej obťažnosti. Mohutné skaly, vodopády a zákutia prilákajú každoročne množstvo turistov. V Národnom parku sa nachádzajú tri lokality, Paseky, Poludňový Grúň a Chleb, ktoré počas zimných mesiacov poskytujú komfort a zážitok pre každého milovníka zimných športov. Okolie Terchovej očarí návštevníkov a turistov svojou divokou krásou a širokou škálou možností športového vyžitia.